všechny naše posluchače a diváky. Dneska jsme se sešli tady v krásné přírodě předjarní v lese s Larrym Švecem, který má Univerzitu vědomého života, nebo taky bychom mohli říct vznešený dům vzdělání. A já už ho nechám, aby nám o tom začal něco povídat. Áno, Univerzita vedomého života je projekt, ktorý započal v roku 2015 takým stretnutím viacerých učiteľov, ale mali sme záujem vytvoriť portfólium a prostredie pre viacerých učiteľov a to sa nám za 9 rokov nepodarilo. Takže vlastne sme sa museli zmieriť s tým, že celá Univerzita vedomého života bola počas tých 9 rokov dominantne vlastne len o náuke slávna veda. A to je náuka, ktorej som ja nositeľom a preto sme sa rozhodli, že pripojíme k tomu názvu Univerzita vedomého života ten názov Vznešený dom vzdelania. Ten je moc krásny. A ja sa tiež teším, pretože je to také dané trošku do éteru, že tá univerzita je krásna myšlienka, ale kým neprídu ďalšie osobnosti, ktoré sa s nami prepoja, tak chvíľku necháme tú Univerzitu vedomého života čakať na tú príležitosť sa realizovať. A teraz vlastne rozvíjame Vznešený dom vzdelania, ktorý sa už datuje o rok skôr ako univerzita, lebo v 2014 som ja započal výuku v meditačnej škole a tá meditačná škola bola vlastne takým hostiteľským prostredím, kde vznikala, postupne sa rozvíjala slávna veda. Tak, to je tá hlavná myšlienka teraz tohto počinu. Super, děkuju. Ktorý prežil už 11. rok, že fungujeme. A jaké vlastně aktivity vy nabízíte, nebo kde tyto myšlenky šíříte? Jakým způsobem je možno se k vám dostat, přiblížit? No, my sme vymysleli spôsob veľmi živelne, postupne. Sme sa opierali o to, o čo je záujem. Lebo na začiatku som bol len ja, ktorý chodil tam, kde ho ľudia zavolali. Ja som prišiel napríklad do Svätého Jura, tam došlo 13 ľudí a vypočuli si, čo ja ho rozprávam o meditácii, o osobnostnom rozvoji. A zapáčilo sa to a nejaký človek povedal: Larry, a došiel by si do Piešťan? Dobre, došiel by som. A takto postupne som prešiel 27 miest na Slovensku. A vznikla nejaká skupinka, ktorá povedala, že chceme sa stretávať pravidelne, že nestačí nám len náhodne na besedy chodiť s tebou. Tak sme spoločne s tými nadšencami založili meditačnú školu. A potom sa stalo, že nás dali dokopy žiaci ďalšie učiteľské osobnosti a že poďte dať niečo dokopy väčšieho. Tak sme sa to pokúsili, to bola tá Univerzita vedomého života a tam sme už vytvorili vlastne z miest, kde ma poznali, tak sme mali zázemie také, že kde sa môžeme stretávať a tak vznikla vlastne taký spôsob prejavu, že máme prenajaté miesta vo viacerých tzv. Spádových mestách na Slovensku. Čiže keď my vyhlásime nový školský rok, že sa začína, tak si ľudia môžu vyberať z tých rôznych miest. A keď sa naplnia triedy, tak tam učíme. Keď sa nenaplnia, tak neučíme. Takže vlastne sme v niekoľkých ako Bratislava, Banská Bystrica, Nitra, teraz hovorím, boli sme aj v Žiline, všade vo viacerých mestách, proste tam, kde je záujem. Čiže my ideme iba tam, kde je záujem a tam otvoríme triedu. A máme všade, na základe tých rokov môjho blúdenia po Slovensku, tak máme všade kamarátov. Takže keď si ukážeme prstom na mape na Slovensku, tak vždy nájdeme nejakého kamoša, ktorý nám prenajme priestory za také podmienky, aké my potrebujeme. A inak je krásne, že aj v Prahe sme našli takého kamaráta cez Davida. A to je to pekné, že vlastne David je náš žiak, ktorý vychodil všetky 3 ročníky a on by si veľmi prijal, aby sme boli aj v Českej republike. Tak v Prahe... Takže teď tady začínáte. Tak, ale ja už som predbehol 1000 vecí. No, neviem, čo mám hovoriť. To potřebujeme vidět. No a co ty tam vlastně učíš, nebo mohl bys nám představit nějakou tu svoji filozofii, přístup k tomu? Slávna veda je vlastne názov, ktorý, totižto ešte jednu vetičku poviem, že všetko to bolo veľmi živelné. Čiže ja som iba reagoval na dopyt a postupne som vytváral metodiky na základe vlastných skúseností. Ja som neučil nič na základe teórie, ale až keď som ja niečo plne pochopil, plne porozumel, používal v živote, ovládal som to, že to žijem a ovládam, tak vtedy som tú poslednú etapu toho majstrovstva urobil tak, že som to dokázal spísať a ponúknuť do jasnej definície, vieš, do jasnej tej metodiky. Až potom vznikla nejaká náuka. Čiže ja keď som začínal v 2014, tak sme mali iba rok.
10 stretnutí. A ja som nemal nič viac. A potom, ako som ďalšie roky aj na sebe pracoval, tak zrazu spontánne prišlo, že mám ďalšiu tému. A to bude druhý rok. A potom mám ďalšiu tému, to bude tretí rok. A pri tom treťom roku asi sme to tak uzavreli, že to je dobrý základ a to je slávna veda. Čiže prvý rok, ale nemusí byť prvý, len jeden rok teda máme náuku slávnej vedy, ktorú nazývame rozpoznanie skutočnosti. A táto náuka sa zaoberá osobnostným rozvojom. Čiže spravovaním tvojej vlastnej osobnosti. Aby si bola schopná rozpoznať, ako sa tvoja osobnosť správa, čo robí proti tvorivému vedomiu, čo robí za tvorivé vedomie, ako my to nazývame, že tú osobnosť si predstavte ako psíka, ktorý keď sa dobre vychová, tak perfektne slúži. A je to úžasný spoločník. Ale keď sa nevychová, alebo zle vychová, vie byť z neho aj agresor, aj nebezpečný tvor. A to isté hovoríme o egu. Čiže po slovensky osobnosť. Ego je ako psík, ktorý keď dobre vychováš, je to úžasný pomocník a spoločník. Keď to zanedbáš, je to príšera. A to je rozpoznanie skutočnosti, je o výchove ega. Akým spôsobom vychovať vlastné ego, aby slúžilo tvorivému vedomiu, aby robilo to, čo treba, nie to, čo chce. To je prvá náuka. Potom, keď je teoreticky, keď človek ovláda túto možnosť, túto schopnosť, tak dokáže pomocou toho ega vytvárať sociálne zázemie a dôverné rozvážne vzťahy. A takže druhá náuka sa volá rozvážne vzťahy a to je v podstate sociológia. Je to náuka o tom, aké etapy sú pri nadobúdaní vzťahov, nadväzovaní záväzkov, ako krachovať bez toho, aby si niekomu ublížila alebo sebe, lebo aj krachujeme, lebo sa pomýlime, niečo zle urobíme. Takže zaoberáme sa všetkými tými našimi vzťahovými témami, ktoré trápia alebo zamestnávajú nás pri tvorbe rodiny, priateľov a vonkajšieho prostredia. Takže ty partnerské, nebo ty vztahy se netýkají jenom partnerských, ale i všech možných dalších lidí kolem nás. Chápeme ako fyziku. Čiže my rozprávame o prírodných pravidlách, že ako to funguje. Nerozprávame o tom, ako by to malo byť. My nie sme moralisti. Vieš, to máš ako, že ideš do lesa a zisťuješ zákonitosti lesa. A podľa toho vyvodzuješ, kde je najlepšie a najvhodnejšie založiť oheň. Kde je najvhodnejšie spať. Kde je najvhodnejšie pozorovať zver. Ale ty môžeš sa aj pomýliť, môžeš si to robiť inak aj proti lesu. A budeš ale, keď robíš niečo proti prirodzené, áno, myslíš následky. A teraz toto je slávna veda, že my nehovoríme, že ako by to malo byť, lebo kedysi Slovania žili takto, poďme. Nás to nezaujíma. Nás zaujíma, ako funguje príroda. Čiže ako v prírode prebieha proces nadväzovania vzťahu, aké to má mať vlastnosti, aby to fungovalo. Ale môžeš to robiť, ako chceš. Takže to je tá rozvážne vzťahy sú vlastne o tomto. A odpovedal som? Co když pro každého by měly vztahy fungovat nějak jinak? Nebo máš třeba nějakou představu, jak bych chtěl, aby ty vztahy Pre každého môžu. To je práve to, čo chcem naznačiť, že znova, my nehovoríme, že ako má vyzerať dobrý vzťah. Takže vy vycházíte z tej konkrétní. Že každý vzťah má svoje 3 etapy. Ladenie, zdieľanie, dokonanie. To, keď pomôžeme, sme aj jazykovo trošku inak. Ladenie je nadväzovanie dôvery. Áno, spoznávanie sa. Zdieľanie je záväzok. Že vytvorenie záväzku. A každý záväzok by mal niekedy skončiť. Čiže aj dokonanie záväzku. A to sú 3 etapy, ktoré by sa mali cyklicky opakovať. Že s jednou ženou ja môžem nadobudnúť vzťah na 50 rokov, jeden, ako som s tebou, 50 rokov, ale za tých 50 rokov sme cyklicky prešli niekoľko záväzkov. Od spoznávania, či na to máme, cez zdieľanie záväzku až po dokonanie. Predstav si to ako tanec. Toto je dobré. Rozvážne vzťahy, áno, rozvážne vzťahy sú vlastne technický opis, ako tancovať, aby to bolo bezpečné. Aby si neublížila. Aké zásadné veci máš zachovať, keď tancuješ s partnerom a aké zásady máš dodržať, keď sa náhodou šmiknete a padnete. Umenie padať a umenie tancovať. Ale ako budeš tancovať? Či figúry akrobatické. No a po rozvážnych vzťahoch, teda keď zistíme, že ako fungujú rozvážne vzťahy, akým spôsobom ich budovať, tak keď už toto vieme, tak tretia téma sa u nás volá cesta prebudenia a to je transcendentálna psychológia, ktorá sa vlastne zaoberá meditáciou, nadzmyslovým vnímaním, psychedelickými stavmi, dosahovaním vyšších nadzmyslových stavov vedomia. Toto je vlastne, odtiaľ vlastne celá veda vznikla. Len ja ju naschvál dávam na konci,
pretože som si všimol, že keď ľudia začínajú meditovať a nemajú dobre uchopené návody, ako žiť a budovať si vzťahy, tak meditáciu používajú ako únikovú cestu od problémov. Aha. A preto my chceme najprv naučím ťa riešiť problémy vo svojom vnútri, naučím ťa riešiť problémy vo svojich vzťahoch a potom láskavo budeš meditovať. To je zajímavý přístup a zajímavá myšlenka. Ano, ďakujem. S tím se úplně často nesetkávám. Tady s tímhletím, takže a musím se přiznat, že to se mnou docela souzní. Áno, a je to výborné, ľudia to majú radi. Áno, to oceňujú, vieš, že my začíname tým, že poďme riešiť problémy, ktoré ťa trápia v robote, ktoré ťa trápia v rodine, s deckami, máš hypotéku, máš záväzky, riešme tu tieto problémy. A nebo to může jít ruku v ruce, že třeba něco řeším vědomě a něco mohu zjistit v nějakém meditativním stavu nebo ale ona to nemusí byť třeba cíleně taková. Preto vlastne my to robíme tak, že poskytujeme takto. Mám rád ľudí, teším sa, keď idú pekne od začiatku. Rozpoznanie skutočnosti, rozvážne vzťahy, 2. ročník, 3. ročník, cesta prebudenia, ale my oficiálne máme prístupné všetko naraz. Čiže ty sa môžeš prihlásiť, ísť do rozvážnych vzťahov, že naučím sa hádať. To je vedomý spor, áno, to je téma. Idem tam, ale potom o 2 týždne pôjdem na teória meditácie. Vieš, že môžeš si z každého ročníka vyberať, vlastne keď doštuduješ všetky 3 ročníky, tak to môžeš to dostať za rok. Takže všetky 3 ročníky môžeš stihnúť za rok. Podľa toho, ako rýchlo študuješ, že to je na tebe. Ale samozrejme, že najviac to využívajú, takže postupne. Alebo si vyberajú, že teraz ma trápi to, že mám vo vzťahu problémy so záväzkami, že sa mi rozpadáva vzťah, zradil ma. Idem si pozrieť tie 3 etapy rozvážneho vzťahu. Alebo rozvádzam sa, je mi zle z toho. Idem sa pozrieť, ako padať. To je také umenie umieť pádu. To je ako umenie krachovať. Umieť padať a pak znovu vstát. Áno, jasné, to obsahuje tá náuka. Čiže človek si vyberá to, čo ho zaujíma a môže cez ten výber dosiahnuť komplexnú náuku alebo štúdie postupne. No a vlastne máme také 3 odbornosti základné, že buď si človek vyberie, že vyštuduje si celú slávnu vedu, všetky 3 ročníky a završím to tým, že budem sa vzdelávať a zušľachťovať v meditačnej praxi. To je tá prvá odbornosť, že stane sa zo mňa duchovne vyspelý človek, ktorý obsiahne a bude ovládať a rozširovať zručnosti zvyšovania stavu vedomia. To je meditácia. To je prvá možnosť. Ale človek povie, že meditácia je fajn, ja ju praktizujem, ale nechcem tam byť majstrom, ja chcem byť sociológ. Teda chcem byť odborník v tom, ako budovať vzťahy, robiť kauča pri zakladaní komunít, zakladaní podnikateľských projektov, spoločenských projektov. Tam chcem, že ako ovládať a pracovať s kolektívom a so sociálnym prostredím. Takže túto odbornosť u nás vyštuduješ vtedy, keď odštuduješ si rozvážne vzťahy a nadstavbu, ktorú nazývame špirálové vedenie spoločnosti. To je vlastne zručnosť, ako viesť komunity, či už podnikateľské alebo spoločenské, nie pyramídne. Čiže oproti pyramíde my to nazývame špirálové vedenie, to je taký protiajšok tej pyramídy hierarchickej. Toto je tá náuka sociologická a potom máme 3. titul, že ako dosiahnuť majstrovstvo v psychológii a tam sa budeš musieť študovať rozpoznanie skutočnosti, nadstavbu, náprava závislosti na vzorcoch myslenia, to je už taká konkrétna terapeutická prax a tam si vyberieš. Buď budeš iba poradca, že poradíš kamošom alebo sebe a svojim rodinným príslušníkom, alebo budeš pokračovať až dotiaľ, pokiaľ sa z teba stane človek, ktorý vie robiť terapie iným ľuďom. A jak ty si došel k tomu, že máš vlastně takovou univerzitu a takhle působíš? To od jak živa si k tomu směřoval, anebo tě k tomu něco přivedlo, nějaké klikaté životní cesty? No, ja ten pocit kľukatosti nemám, lebo mne sa zdá, že to bolo ľahké. Ale principiálne vlastne som dosiahol vrchol úspechu podľa spoločenských očakávaní aj rodičovských, čiže stal som sa úspešným riaditeľom obchodu a marketingu vo výrobnej fabrike a to je, jak to nazývam, že je to prvý stupeň vrcholu. Že teda nebolo to, je to začiatok, ale že odtiaľ už od riaditeľa čo? Tak buď väčší riaditeľ, alebo politik, alebo ja neviem čo, ale podnikateľ. A mňa nič nelákalo. Takže ja som povedal, že mňa to nenaplňa, ja sa cítim úplne vyprázdnený. Mne sa to nechce robiť. A tak som mal to šťastie, neviem,
z vrchu mi asi Pán Boh povedal, že Larry, skús to, že vráť sa zo slepej uličky. Tak som povedal, že čo ma bavilo v puberte. A bolo to umelecká činnosť a vyberal som si tú najvhodnejšiu pre moju životnú situáciu a bol to slávny spisovateľ. To slávny na slovo hovorím, ja som chcel byť slávny. Takže spisovateľ. Predstava. A začal som písať. Lenže čoskoro od beletrie som prešiel k úvahám a esejám a tie eseje som si všimol, že píšem odpovede na otázky, ako vznikol vesmír, o čom je život, aká je zmysluplnosť. A ja som vtedy vychovaný k skromnosti a k tomu, že nemachruji, tak som bol vystavený tomu, že čítam zamyslenie, ktoré som napísal, ale ja ho čítam ako zamyslenie múdreho učiteľa. Jo, ktoré akoby nebylo tvoje, že to napsal niekto iný. A tak, keďže som mal to šťastie od výchovy, že nemachruj, tak to, že som génius, mi napadlo, ale to Lerinko kľud, tak som povedal, dobre, tak si tu teraz svedkom niečoho, čo je medzi nebom a zemou. Že ty si asi sa napojil na niekoho, alebo na niečo, čo ti dáva tie dary. A tak som to začal skúmať a hľadal som odpovede, že čo to vlastne odkiaľ čerpám, čo to je, ako to je. A došiel som k tibetskému buddhizmu, to už ku knižke, ktorú som si prečítal, a to vtipné, čo chcem povedať, také, že ja som tak spontánne zareagoval, že svine jedni ukradli mi nápad, že som cítil, že to sú moje myšlienky. Tak som zistil, že áno, tak ja som napojil sa na niečo, na ten istý zdroj, ktorý mali aj buddhisti. Snažil som sa meditovať s nimi, ale necítil som sa tam prijatý. To nie je kritika ani na mňa, ani na nich, ale necítil som tam ten domovský... Nebylo to úplne to tvoje. Áno, že taký, nie som tu doma a bol som trošku smutný, lebo ja som chcel majstra, len nenašiel som ho. Tak som meditoval a všetko, čo som sa dostával som tie vnemy, tak to bolo z rídze meditácie, akurát ja som robil tie kroky, že všetko, čo som sa dozvedel, ja som trval na tom, aby to bolo prakticky uplatniteľné v živote. Čiže mňa nezaujímali také, vieš, veci, ktoré, áno, že som láska. OK, ale jak to ja použijem v živote, že som láska? Tak ja som to potreboval proste hmatateľne dať do života. A z toho vznikla postupne nejaká ucelená náuka, ktorú som vedel šíriť. Ale ja som nemal ambíciu. A to, čo sa stalo, bolo také, to je veľmi požehnané pre mňa, lebo ja som vlastne vôbec nechcel nič učiť. Ja som len chcel byť Buddha, ktorý sa povznesie nad všetko a má všetko v paži. Tak moja predstava. A ja som meditoval a bol som na jednom tábore detskom, kde si ma všimli rodičia, tí deti, sme tam boli spoločne, a tí sa ma začali vypytovať a ja som začal odpovedať. A tie odpovede oni oceňovali. Pozvali ma k sebe, potom ma pozvali do skupiny, tá skupina ma pozvala do inej skupiny a precestoval som vlastne celé Slovensko. 27 miest si pamätám, že som bol pozývaný na besedy, kde mi platili dobrovoľne, alebo aj nejaké, že bolo vstupné na mňa. A 15-členná skupina bola pre mňa obrovskou odmenou. Ja som nikdy nemal, že vypredané sály, ale pre mňa úspech bol nad 10 ľudí. A mal som aj 20, a mal som aj 40 a dokonca aj na jednom festivale spontánne som len vykríkol, že kto chce so mnou ísť, poďte, niečo vám porozprávam. 200 ľudí. A ja som bol, to bol vrchol slávy, čiže ja nie som... To už není málo. No to je parádne. Ale ja vlastne chcem povedať, že nikdy som nebol vystavený tomu, že som bol nejaká hviezda, ale ja som sa tak cítil. A mne stačilo k tomu byť hviezda, mi stačilo 20 ľudí. Takže ja som bol taký, dobre mi bolo. No měl si prostě dobrý pocit. Áno. A mne to ukájalo, vieš, tie pocity, že ja necítil som prahnutie po ničom viac. No a potom až tieto skupinky, ktoré sa so mnou stretávali, tak ma poprosili, aby som založil školu, že sa chce so mnou vzdelávať, tak vznikla meditačná škola. Potom vzniklo to, že som sa zoznámil s ďalšou osobnosťou, ktorej jej skupina fanúšikov povedala, dajte sa dokopy ľudia. Vznikla Univerzita vedomého života, lenže to, čo som popisoval, neviem, či už mi súkromie v tomto rozhovore, prepáčte, tak sa stalo to, že vlastne tá ambícia univerzity bola dať dokopy veľa osobností učiteľských a to sa vám nepodarilo. Ja som to zostal sám. Vlastne, že zostal, ja som tam bol sám. Vieš, že nepodarilo sa mi nikdy pritiahnuť. Oni prichádzali a odchádzali veľmi rýchlo, veľmi to fluktuovalo. Tie pokusy toho tímu, ktorý tam pracoval, dať dokopy ľudí boli, ale v podstate trvanlivo som tam bol len ja. Takže potom po tých 9 rokoch
sme povedali, že viete čo, tak nebudem sa tváriť, že my sme univerzita učiteľov, tak poďme to dať na pravú mieru a tak sme si dovolili dať prívlastok Vznešený dom vzdelania, kde je teda všetko založené už na náuke, ktorú som priniesol slávnymi vedami. Ja som na to prichádzal iba svojím vlastným životom, fakt. Takže je to taký Boží dar. Ja sa teším na to, len vieš, keď sa o tom rozprávame, necítim sa dobre, keď sa to zbožťuje, ale zase to musí dobre uzemniť. A ja to rád prirovnávam k Mozartovi. Vieš, že Mozart sa nijako nezaslúžil o to, aby dostával tie obrovské vnemy, tú obrovskú hudbu, ktorú písal. On proste sa tak narodil, to je Boží výber. A on to iba snažil sa proste používať. A toto je podobná situácia, že ja som sa nijako nezaslúžil o to, že mne to ide. A ja tie dary len snažím sa čo najlepšie naplňať. A keď mi to ľudia dovolia, alebo dokonca ma povzbudzujú k tomu, že Larry, poď nám porozprávať, vysvetli nám toto, nauč nás toto, tak ja fičím. Lebo ja cítim, že ja teraz plním presne to, na čo som sa narodil. Takže tak, no. Takže je to takto, prepáč. No, no a jak se třeba vyvíjel tvůj život, když si postupně přicházel na nějaké další věci, co si třeba vylepšoval, nebo jak se měnily tvé vztahy? Radikálne. Ja som vzorom tej náuky a vzor teraz necháme len v tom, že chváli hodne, ale vzor to je ako priekopník. Vieš, to je proste človek, ktorý si bere na bedrá, že ja musím byť niekde mimo karavány, predstavme si karavánu. Tam si karavána sa ide do cieľa. A oni sa aj medzi sebou rozprávajú, príbehy, vatru zakladajú, áno, sedia si pri ohníku a kecajú. Ale ten prvý, čo hľadá cestu a niekedy aj presekáva mačetou, aby sa dostali cez tú džungľu, tak to je ten prvý priekopník. Takže toto je tá úloha moja. Vieš, že ja som síce vzorom tej slávnej vedy a naozaj ju žijem do absolútnych najmenších detailov a práve preto, že je to veda, ktorá je založená na zmierení, aj keď sa to zdá, že je to triviálne, tak je to tak niečo nové. Náuka je stará, ale tá schopnosť opustiť pyramídu, to je stále priekopnícky čin. Lebo nás to tam láka, ale to už nechcem zdržovať. To sa budeme rozprávať možno na besedách alebo pri vyučovaní, ak nájdeme žiakov. Ale to obrovská energia, ktorú musíš vynaložiť, aby si vystúpila z pyramídy, ktorá ťa tam láka ťa, dáva ti pascičky. No a toto ja dodržiavam. Čiže vlastne žijem tým životom, ktorý je plne v súlade so slávnou vedou. A teraz konečne odpoveď, tak poznačilo to tak, že ja som všetky vzťahy stratil. Ja som opustil všetky vzťahy. Vlastne žijem v podstate ako mních tej slávnej vedy. Ale to nie je, že kto žije podľa slávnej vedy, musí byť mních. To nie, ale musí byť mních ten, kto ju učí. A ten, kto sa ju učí, tak ju využíva tak, ako potrebuje, takým tempom, ako vládze a je mu vždy osožná. Tá slávna veda vždy zlepšuje vzťahy, vždy zlepšuje život. Ale musíš si ju dávkovať, aby si ju bola schopná stráviť. No a ja som ten, ktorý si zobral na bedrá, ale mňa to veľmi teší, že ja musím celú niesť. Čiže preto ja som ako taký mnížský život mám. Takže vztahy sa ti radikálne menili. Všetky sa zmenili, všetky sa rozpustili, všetky odišli a v podstate je to tak, že ja ako priekopník idem a kto mi stíha, tak ten je so mnou. A kto mi nestíha, toho zanechám. Ale iba ja, ako jedinec. A ja som dúfal, že vytvorím okolo seba komunitu, ktorá bude tá karavána. No a o to sa teraz snažíme, že najprv tam tá prvá etapa univerzity bola taká, že bolo zdanie, že karavána existuje. Lenže ona nešla tam, kde ja. Vieš, takže vlastne ja som opustil celú karavánu a tá karavána po mojom opustení, lebo som odišiel z univerzity práve preto, lebo som povedal, ľudia, vy tu robíte všeličo, ale nie slávnu vedu. A ja som uznal, že univerzita bola pôvodne o tom, že každý učiteľ si učí, čo chce. Ale mňa už nebaví byť tu, kde vám nerozumiem, čo vlastne robíte. Tak som odišiel a išiel som si vlastnou cestou a tá karavána sa rozpadla a z tých rozpadnutých ľudí zostali dvaja, ktorí povedali, že my sme tí, ktorí udržali zdroje a ten odkaz karavány, ale Larry, počkaj nás, chceme ísť s tebou. No a to je Verka Garbanová, Vlastík Švec, ktorí vlastne zostali tak, že ma oslovili po tom odchode a povedali, počuj Larry, tak univerzita, to čo bolo volakedy, to už neexistuje, my chceme ísť s tebou, tak čo teraz? No a potom povedal som, dobre, tak nová etapa nášho života je Vznešený dom vzdelania, ale keďže univerzita k nám tiež patrí, tak máme takýto dvojaký názov a verím tomu, že raz príde čas, kedy univerzita
buď ožije vtedy, keď prilákame novú osobnosť učiteľskú a priekopnícku môjho typu, a teda dáme sa dokopy, tak vtedy ožije univerzita, alebo naopak, bude to tak, že ten Larry ako osobnosť a slávna veda pritiahne ľudí, ktorí budú rozvíjať slávnu vedu, už silnejšie, lebo budú viacerí, zatiaľ sme na to 3, 4, a vtedy bude vznešený dom vzdelania, univerzita akoby zaspinká, že uloží sa k spánku. Tak toto je taký proces. Tak to. No a vy teda pořádáte přednášky, besedy, nebo chodí k vám třeba na nějaké individuální terapie lidí nebo páry? Jak to vlastně v praxi funguje? V praxi je to tak, že si chodíme po celom Slovensku, ako som ja chodil, tak sme tam vždycky... A teď už i v České republice? No, to je tá novinka, ano. Že teda na Slovensku si, tam, kde sa nám prihlásia ľudia do štúdia, my sa raz za rok to skúšame tak ho robiť tak akoby masovejšie, že prihláste sa k nám masovejšie, aby sme otvorili nové triedy. A tej otvoríme. Na základe toho raz za rok. Ale potom počas roka sa kedykoľvek môžu hlásiť, ale už len do tých, čo sú otvorené. Vieš, raz za rok otvárame, že môžete sa prihlásiť, kde chcete, a pokiaľ tam bude dosť ľudí, otvoríme triedu, ale už potom otvoríme na 3-4 miestach na Slovensku a už potom počas roka sa hlásia noví ľudia, ako som povedal, kde chcú, na akúkoľvek prednášku, ale už si vyberajú len z tých miest, ktoré sú otvorené. A toto robievame, to je vyučovanie. Čiže máme to raz za mesiac od 9. do 19. počas dňa, to je celý deň vlastne vyučovanie, ktoré má tú konkrétnu vyučovaciu tému, a v tom meste, kde teda otvoríme triedu, a to je jeden štýl výuky. Potom máme online výuku, ktorá je raz za týždeň, taká večerná škola, alebo aj raz za mesiac online, akoby napodobenina tej celodennej školy. A potom máme ešte dlhodobejšie, také dvojdňové stretnutia, také prehlbovanie rôznych kurzov, máme aj rôzne kurzy, také fragmenty tej náuky my učíme, trénink vedomého sporu, trénink vyrovnania dlhov a takéto veci. A kdo třeba do tréninku chodí tam páry nebo individuální? Absolutně, je to rozmanité, lebo to je, niekto tam chodí různého věku, různý. Máme stredný vek najsilnejšie, mladších máme veľa, málo, menej. Myslím, že od 30 do 50 máme najväčšiu skupinu. A máme potom aj dosť oveľa, alebo väčšiu skupinu máme starší ako mladší, sa mi zdá, ale to by sme len klamali, to je len taký môj dojem. A jaké třeba s čím zajímavým se setkal? Nějaké třeba máš nějaké pikantnosti nebo historky nebo nějaké žáky, kteří fakt radikálně změnili svůj život a nějaké spätné ohlasy od nich máš? Ja mám spätné ohlasy, ktoré vyvolávajú vo mne veľkú úctu. Sú ľudia, ktorí naozaj aplikujú tú náuku, lebo tá náuka a jej aplikovanie je sprevázané aj ťažkosťami. A tí ľudia, ale tí ľudia, na nich vidím, že oni sú, vieš, na ich tvárach vidíš zrelosť. Čiže je tam, v tom výraze tváre je, že niečo som prežil a niečo viem. A to v tvári dodáva dôstojnosť, ale pre mňa je to krásne. Vieš, že je to krása ľudskej dôstojnosti, ale je za tým práca, robota. Vieš, tí ľudia z nich cítiť, že ja som to prežil ťažko. Áno, ja som to bremeno musel odniesť. A títo ľudia, tých je veľmi málo. Lebo väčšina ľudí, to je tá pikoška možno, ja mám rád všetkých našich žiakov a samozrejme, že aj ekonomicky potrebujeme čo najväčší počet, ale k tomu zodpovedá aj, že vysoký podiel žiakov, ktorí to majú radi tú náuku, ale nemajú silu ju aplikovať. Takže oni sa učia akoby do zásoby. Vieš, a s tými radi sa stretávame. Áno. A třeba přijde ten správny okamžik, do zásuvky. Tak, do zásuvky to dajú. Čiže potom máme malinký podiel aj ľudí, ktorí tam chodia sa iba zabaviť, alebo za kamošmi. A to je ako všade, vieš, že máš takých ľudí, ktorí, že chodím tu mám kamošov. Áno. Ale teda také dve radikálne skupiny základné máme, že ľudí, ktorí to aplikujú, to sú tá dôstojná zrelosť, a potom tí ľudia, ktorí do zásoby to berú a vyťahujú iba to, čo im pomáha. U nás je najobľúbenejší vedomý spor. To je taká metodika, ktorá učí, ako sa pohádať spôsobom, ktorý končí zmierením. To je taká doslova komunikačná technika. A tam třeba i
si dovedu představit, že se hlásí páry, které třeba cítí, že mají něco, na čem by chtěli pracovat. Áno, ale vieš čo, zatiaľ môžem povedať, že dominantný počet masa je v tom pravidelnom vzdelávaní. Aha. Čiže vieš, že na tie kurzy, napríklad na kurz náprava závislosti na vzorcov myslenia, tam sa mi hlásia ľudia, ktorí majú problém so závislosťami, a nemyslím, že alkohol, drogy, ale takými bežnými na zamestnaní, na peniazoch, nevedia opustiť robotu, nevedia sa rozviesť s tyranom a podobne, tak toto. A potom zase špirálové vedenie len pripravujeme, takže tam nemôžem nič povedať, ale tá sociológia si bude priťahovať ľudí, ktorí chcú vybudovať nejakú komunitu. Takže na kurzoch tá rozmanitosť, ktorú ty hovoríš, že tá cieľová skupina je skôr zatiaľ väčšia taká, ktorá chce pracovať na osobnosti z dlhodobejšieho hľadiska. Čiže chodia do toho trojročného chronologického štúdia. Tam je väčšia masa. Tam je to veľmi rozmanité. A když třeba někdo přijde s tím, že chce změnit svoje nějaké naučené, zakořeněné vzorce, ano. Jak s ním pracujete? No, to je to, že tá náuka je tak celistvá, že keď má niekto iba záber, že chcem len toto, tak na to máme tie kurzy. Vieš, ja ho pozvem do kurzu, on nemusí študovať nič iného. On tam príde a tá kurz náprava závislosti na vzorcoch myslenia je postavený tak, že človek, aj ho tak vysvetľujeme, aj vediem ten kurz tak, že človek nemusí mať iné vzdelanie u nás. Že nachytí sa. A takže preto pracujeme s ním tak, že dáme ti len to, čo potrebuješ. Toto. A keď človek prichádza, väčšinou sa stane, že ten človek z kurzu povie, že ty vole, to je taká paráda, že ja chcem vedieť viac. Dobre, tak poď do toho ročníka kompletne. A on si tam môže tiež vyberať, čo ho zaujíma. Čiže vlastne ja tam ľudí nerozlišujem, že ako s nimi pracujem. Ja s tými ľuďmi pracujem tak, že ich učím celistvo, všetko to, čo by sa mali naučiť, keby študovali od 1. do 3. ročníka. Čiže ja sa neuvedomujem, že je tam človek, ktorý prišiel iba na jednu prednášku. A nič mi to nevadí. Tí ľudia sa chytajú. Ono to asi tak je, že ten vesmír ťa priláka a pustí, keď si pripravená. Takže keď človek príde na prednášku, tak tam príde preto, lebo je pripravený a zapadne do kolektívu. Vieš. Ale väčšinu máme ľudí, ktorí chronologicky idú. Jo. A je tam prostor třeba i na nejakou individuální konzultaci, terapii? Robím už poradcu, lebo robil som terapeuta na psychiatrii. Robil som v Centre pre liečbu drogových závislostí terapeuta, laického terapeuta, tak ma schovala tá pani psychiatrička, aby nemusela vyžadovať nejaké vzdelanie. Lebo ona ku mne prišla na besedu a zapáčilo sa aj, čo robím, tak ma pozvala k sebe, tak som pracoval v skupinovej terapii a pracoval som s tými ľuďmi, aj to bola pre mňa veľká škola. Takže robím terapie individuálne, ale robil som ich náročnejšie, teda venoval som sa vážnejším problémom, ale teraz sa už roky zaoberám hlavne učiteľovaním, tak robím len telefonicky alebo online, WhatsApp a podobne poradenstvo. Teda pracujem s ľuďmi, ktorí sú pripravení, že im stačí telefonát. A 2 hodinky spolu sme, rozoznali sme problém a v podstate sa to najviac podobá klasickej psychológii, ale nie klasickej, ale myslím tej psychológii, že rozprávame sa, nerobím žiadne čári mári, ale pekne to človeka učím, ako napraviť ten život sám svojpomocne. Ja ho len učím, ako to urobiť. Takže robíme individuálnu prácu, samozrejme. Čiže máme slávnu záhradu, to je naše zázemie v Cerove, pri Krupine, to nájdete, keď budete chcieť, na Slovensku a tam poriadame už viacdňové pobyty, aby tam mohli prísť ľudia s batohom, spočinúť tam, oddychnúť si, pomôcť nám aj trošku budovať tú záhradu, lebo je to taká ešte rozpracovaná vec, ale vlastne tam žijeme a tam chceme poriadať to, že príde tam ktokoľvek a príde so svojou témou a my mu budeme sa venovať tomu, čo on potrebuje. Teda tá skupinka, ktorá sa tam zostaví, tak budeme pracovať, že to, čo je na programe dňa, to si rozhodnú ľudia, ktorí tam prídu. Tak aj takéto pobyty budú také voľnejšie. No vlastne, to, kvôli čomu aj tento rozhovor možno vznikol, tak chcem povedať, že s veľkou radosťou som prijal návrh Davida, nášho žiaka, ktorý vychodil všetky tie 3 ročníky, že by chcel to mať aj v Českej republike, tento náš vznešený do vzdelania a so všetkými 3 ročníkmi. A už som bol 2-krát na besede v prostore Lilie a radi by sme aj tu prispeli týmto rozhovorom vo svete, že pokiaľ by vaši ľudia, Pražáci, alebo tí, ktorí majú blízko k Prahe, chceli ochutnať tú slávnu vedu, ktorú si nájdu na webovej stránke vedomaškola.sk. Tam, keď si preštudujú a tento rozhovor im dá tú chuť, že ideme to s tým Lerim vyskúšať,
tak chceme otvoriť triedu aj tu. V Prahe máme priestor vybraný, veď David to za chvíľku uverejní aj na našej webovej stránke, je to tiež v Prahe, veľmi pekný priestor, ale radi by sme teda učili to, čo učíme na Slovensku aj tu v Prahe. Aha. To je taký najnovší ponuka, najnovšia. No, super. No a třeba nějaký pár, který třeba řešil nějaké hodně závažné věci a chtěl pracovat a zase se to mezi nima naučili se, jak vlastně spolu vycházet, jak spolu žít, a zůstali, tak i takové pěkné nějaké máš příběhy? Áno, len no, asi vieš, u mňa hľadať tie motivačné príbehy, inšpiratívne, tak ja tomu príliš pozornosti nevenujem. Nie som taký ten typický marketingový, zameraný marketingom, že fakt si to ani nepamätám, ale teda ja by som sa rád tu rozprával, že aké úžasné veci, ale my sme 11. rok na trhu, fungujeme, mali sme... No něco, co třeba ti zůstalo jakoby v srdci, nebo opravdu to máš v paměti, že vždycky, když na to pomyslíš, tak ti poskočí ta energie, že si rád. Ja si viac pamätám tie problémy, lebo na základe tých problémov vysvetľujem ľuďom, že aké problémy, ako sa dajú riešiť. Ale mám jasné, že mám partnerov, ktorí napríklad mali rozvod už na tanieri a prišli ku mne iba z takého zúfalstva, že lebo mali tam veľa záväzkov a veľmi ťažko sa im rozchádzalo. Tak som im poradil vlastne urobiť krok späť, to je už podľa náuky 3 etáp rozvážneho vzťahu a my tam učíme, čo robiť v krízových situáciách a im sa ten krízový stav podaril. Takže oni sa naozaj dali dokopy naspäť. Ale ono to nie je, že dať dokopy naspäť. Oni pomocou našej metodiky krok späť vytvorili úplne iný druh toho vzťahu. Aha. Vieš, úplne inak. Takže žijú v úplne inej kvalite, ale žijú ďalej spolu. Takže tí príbehov je viac, len ja ti nie som pripravený na také, že hurá, já myslím, že už to je zajímavé, jako vytvořit jiný druh vztahu, nebo kde najednou začnou úplně ty síly a energie fungovat jinak. To treba vždy urobiť. Myslím, že je lebo nemôžeš, velký krok, to porekadlo nie je hlúpe. Takové jako zažité ty. Prepáč, išiel som si svoje. Ano, že prostě překonat ty naučené vzorce i v tom vztahu a změnit to tak. A teď už ti dávám slovo. Nie, to, že dvakrát do tej istej rieky nestúpiš, to porekadlo má veľké opodstatnenie. Takže tam si treba uvedomiť, že pokiaľ ste v kríze, vo vzťahu, tak musíte ten vzťah zmeniť. Nemôžete žiadať, že vráťme sa do toho, čo bolo. Nech už je, ako to bolo voľakedy, prečo tak nežijeme? Toto nikdy nechcete. Nikdy nechcete žiť ako voľakedy. Musíte žiť inak, lebo to, ako ste žili ako voľakedy, vás doviedlo do krízy. Aha. Vieš, takže nemôžeš žiť ako voľakedy, veď to ti teraz ukazuje, to žitie voľakedy, že to je na prd. Že sa vám to rozpadáva, tak musíte zmeniť ten vzťah. Nie ako voľakedy, ale postaviť nový. A hlavne každý sa posunul niekam inám. Jasné. A teď, jak to znovu uchopiť? Tak, my tu máme metodika krok späť. Aha. A to už je to, čo vás pozývam na štúdium, lebo to ani nestihneme. Inak ja sa rozprávam, však vidíš, ale to nemá, to je také povrchné, ani potom z toho vzniknú povrchné bájky. Ale máme na to metodiku, ako riešiť krízové vzťahy. Dokonca máme partnerov, teraz aktuálne, ktorí chodia osobitne. Že muž ide do iného mesta, žena do iného mesta v iný termín a potom je to zábavné, ako oni sami si dielajú, že oni sa potom stretnú a vzniká z toho tá snaha dať to dokopy, to, čo sa naučili. A niekedy sa aj prekárajú, že ale nám to inak povedali. A je to zábavné, že dá sa s tým aj hrať, že ten život je naozaj, môže byť hra, keď uveríš, že všetci vlastne chceme byť šťastní. Takže jeden to vidí tak, druhý tak a pak musí ešte jednou oba na stejnou přednášku a tam sa sladit. Veď vieš, my hovoríme, že úspechom každého vzťahu, tým prvotným, čo by sme mali dosiahnuť, je mať jednotnú verziu na všetko, čo spoločne prežívame. Ako náhle zisťujeme, že podávame iné verzie zážitku, což si myslím, že je biežné, tak už vidíme, že to je krízový stav, že tam niečo nefunguje. Ja nehovorím o tom, že ako to býva medzi manželmi, že išiel tady zajazd, nie, to nebolo zajazd, to bola líška, to nehovorím o tomto, ale hovorím o tom pocitovej verzii. Vieš, že niečo bolo smutné, a to bolo veselé, alebo niečo, ona ma urazila, ale nie, ja som mu neurazil. Toto sú tie iné verzie. Že tá verzia o tom, čo som pocitovo zažil, by mala byť rovnaká pre oboch.
Což si kladu otázku, jestli to vždycky jde, nebo že musí. V některých situacích to třeba tolik nevadí, ale v nějakém základu by se asi měli zhodnout. Musí. Tá verzia, že keď na toto stretnutie my budeme spomínať určite inak. Ale budeme musieť si uvedomiť, že keď ty budeš na toto stretnutie spomínať, že to bola otrava a že si sa cítila mizerne a ten rozhovor sa nevyvíjal dobre a ja budem tvrdiť, že to bol super rozhovor, tam som fičal, ona bola úžasná a toto je ten dôkaz toho, že my sme sa nespojili. Aha, vieš, to je to. Takže buď o tom budeme pocitovo spomínať rovnako a tým pádom boli zladení, alebo budeme na to pocitovo spomínať inak a nedošlo k zladeniu. Nevytvorili sme spoločné dielo. A to v partnerstve je dôležité vytvárať spoločné dielo. To je zásadní, si myslím. No. Já. Tak já moc děkuju. Přeju krásný zbytek dne a hodně dalších uvědomělých žáků, rozvoj celého domu a další učitele a ať se všichni posouváme jenom pozitivním dalším směrem. Ďakujem veľmi pekne, že si ma vydržala, ale nemáš studené ruky až tak strašne, lebo som sa trošku obával, takže si bola trpezlivá a to si veľmi vážim, lebo ľudia, ja som im na začiatku mojim kamarátom hovoril, že ja nie som taký ukecaný, ako si myslíte a dokázal som pravý opak. Zvládol som to perfektne, je to strašné, ale urobil som to. Dobre. Ďakujem ti pekne za trpezlivosť a pekné vedenie.